známa skupina, hudobná skupina Soxt, ale známa viac menej pred skoro pol storočím. A ja už dnes vítam pred našou kamerou a v našej rubrike jedného z týchto zakladajúcich členov tejto kapely, pána Papfera. Takže vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. No a trošku som vás teda uviedol, že známa skupina. A prečo to teraz vyťahujem? No preto, že ste sa opätovne po 40 rokoch dali dokopy. Ale začneme tým názvom, ktorý je teda, predpokladám, nič neznamená, teda nie je to žiadne cudzie slovo. Prečo takýto názov? Ono v podstate existuje nemecké slovo Soxt, ale nemá s našou kapelou nič spoločné. Názov Soxt pozostáva zo začiatočných písmen zakladajúcich členov kapely a to je vlastne celý ten názov Soxt. Mhm. Tak hneď teda povedzte, teda sú to 4-5 písmen, takže je vás asi 5. Je nás 5, v podstate sú to už dvaja členovia, ktorí v skupine nehrajú a sú obsadené vlastne len tie písmena S, to je Struhár, S druhé, to je Šurka a T je Tapfer. O a G už s nami nehrajú. No ale v súčasnosti už. V súčasnosti, aha, áno. Takže, ale bola kedy áno, teda vás áno, bolo 5, áno, v súčasnosti áno, sú áno. Traja. Odkiaľ ste, myslím, tí členovia, alebo začneme tak, odkiaľ ste boli pôvodne? Rozprávame sa o tej histórii. My sme v podstate Novobančania, všetci. Mm. Hej, i keď teraz v súčasnej dobe, ja už skoro 30 rokov bývam v Žarnovici, takisto aj Varhaník sa prisťahoval pred, myslím, 1,5 rokom do Žarnovice, ale v podstate sme všetci z Novej Bane. Mm-hmm. Takže, no a buďme teda ešte stále v tej histórii. Boli ste známou kapelou v tom období? Ja si myslím, že hej, kapela vznikla, ak môžem teda niečo o histórii povedať, kapela vznikla v roku 1972 a zaznamenali sme niekoľko, myslím, dosť výrazných úspechov, čo myslím si, že môžu potvrdiť aj naši rovesníci. V roku 1974 sme vyhrali hudobnú burzu v Banskej Bystrici. Čiže aj po súťažiach ste chodili? Áno, áno, my sme v podstate začali chodiť takto po súťažiach. I keď teda hlavnou náplňou našej produkcie boli koncerty skoro po celom Slovensku. A samozrejme hrávali sme aj na nejakých tých čajoch alebo na nejakých tých zábavách a podobne. Hej. Čiže začnem tou bystrickou burzou, ktorú sme v roku 1974 vyhrali. Potom nasledoval, myslím asi o 4 alebo 5 mesiacov, bol druhý bytový festival vo Zvolene. Ten sme vyhrali takisto, boli sme prví. Bolo to pomerne dosť zaujímavé aj tým, že náš basgitarista, súčasný basgitarista Milan Macko, bol vyhodnotený ako najlepší instrumentalista festivalu. A moja vlastná skladba Chvíľa nám stačí bola vyhodnotená ako najlepšia skladba festivalu. Mm-hmm. To bol druhý taký výrazný úspech. Takže medzi ďalšie úspechy považujem prvé miesto na 3. celoslovenskom bytovom festivale vo Zvolene. Okrem toho sme, myslím, že to bolo asi v roku 75, nahrávali aj v Slovenskom rozhlase. Mm-hmm. Čiže vás hrali aj v rádiách? Tak? Áno, áno. No tak to asi nebola odo mňa na mieste otázka, že či ste boli známi, lebo ako pozerám, ako počúvam, tak samozrejme ste boli veľmi známi a veľmi úspešní, teda keď ste prešli takýmito kadejakými súťažami a festivalmi. A to aj boli nejaké také renovované tie festivaly? To boli v celoslovenskom pôsobnosti celého Slovenska. A tam ste končívali prví? Áno. Mhm. A to boli kapely, alebo teda tie festivaly, to boli amatérske muziky? To boli amatérske, áno. Mm-hmm. To boli amatérske kapely. A na základe toho ste sa potom dostali aj do toho rozhlasu a áno, tam ste áno. Čo, nahrali jedno CDčko či jedno pesničko? Nie, nahrali sme tam 3 demo nahrávky a tie sa v podstate aj, niečo sa z toho aj vysielalo. Mm-hmm. No, CDčko, ja som povedal v 74. Áno. Vtedy boli také maximálne LP platne, áno. Alebo teda kazety, ale tak samozrejme sa rozumieme. Dobre, takže vy ste takto pôsobili, povedali ste, že ste pôsobili aj na takom domácom trhu, by som povedal, na takých zábavách mestských, miestnych a svadbách asi. Áno, presne. Pravidelne v tom čase sme hrávali v hoteli Hron, Nová Baňa, ale v roku 72, keď sa myslím, že v tom roku sa otvoril tu
Žarnovici motel, tak sme začali aj tu hrávať. Hrávali sme vo vnútri a v lete, keď ešte neexistovala tá zadná prístavba, tak sme hrávali vonku aj na terase. Uh-huh. To trvalo asi, myslím, tak pol alebo 3-4 roka. Takže máme určitý vzťah aj Žarnovici. Okrem toho, že ste dvaja. Áno, a myslím si, že niektorí, hlavne naši teda rovesníci, nás poznajú aj z tohto obdobia. Tu, priamo Žarnovici. Ako ste sa dali dokopy v tých 70-tych rokoch? Poznali ste sa už predtým? Alebo nejak niekto bol, musel byť teda niekto tým zakladajúcim človekom, ktorý pozháňal ostatných? Zakladajúcim členom bol Emil Struhár, náš varhaník, teda súčasný vedúci kapely. Ono to bolo tak, že začali hrať v Hrone, v hoteli Hron, Nová Baňa. A ja som tam raz prišiel na to jedno podujatie. Mne sa to teda páčilo. Medzi rečou sme sa dohodli, že si tam niečo zahrám na varhany. Som si zahral a ma oslovili, a že či by som nechcel. Najčastejšie. Áno, najčastejšie. Takže v podstate som sa stal členom kapely týmto spôsobom. Ak môžem povedať jednu takú zaujímavosť našej skupiny, je to, že i keď máme teda ten kmeňový stav, ten kmeňový je v podstate nemenný, hej, sme vlastne tí štyria základní členovia, ale otázka bubeníka sa u nás zmenila veľmi často a k dnešnému dňu sme mali 10 bubeníkov. Mm-hmm. 10 bubeníkov, zhodou okolností dvaja boli aj zo Žarnovice, hej, a súčasný bubeník, ktorý s nami búcha, je tak, by som povedal, známy, dosť známy, vzhľadom na to, že vystupuje súčasne s veľmi populárnou skupinou Kolárovci. Uh-huh. Takže on začínal u vás, dalo by sa povedať? Nie. On je svojím spôsobom profesionálny muzikant. Aha. A pridal sa len k nám, sme ho oslovili, vzhľadom na to, že s nami hral na bicie aj jeho otec. Bohužiaľ súčasne už nebohý. Uh-huh. Takže sme ho už poznali aj predtým. No, čo to ste teda naznačili, aj to vyplýva z toho, kde ste hrávali, ale napriek tomu sa spýtam, akú hudbu, aký teda žáner ste hrali a koľko možno percent z toho bolo vášho vlastného, vašej vlastnej tvorby? Čo sa týka našej produkcie, my sa radíme v podstate medzi rockové kapely. A čo sa týka skladby našej produkcie, drvivá väčšina je založená na vlastných skladbách, prevážne sú to skladby moje. Robili sme niekoľko úprav klasických skladieb a hrali sme niekoľko skladieb kapiel, ktoré v tom čase, teda začiatkom 70. rokov, boli veľmi populárne, ako kapely Uriah Heep alebo Carlos Santana. Mm-hmm. Takže to je taký kmeňový repertoár. Mm-hmm. No, koľko ste hrali, myslím, v tom období, aký časový úsek? Ja osobne som hral v kapele, myslím, že to trvalo asi 5 rokov. Uh-huh. A potom kapela nejak plynule zanikla. Uh-huh. Čiže od toho 70. od začiatku? Druhého do toho 77. roku. Čiže až tak dlho ste teda nehrávali? Nie. Som myslel na to, aký ste boli dobrí, že ste teda už boli zohraní, teda nie. Tým vekom, myslím, ako že ste tak dlho hrávali spolu, že už ste boli. A vyzerá to teda, že to až tak. A vy ste jednoducho tým 75. 6. skončili a odtedy ste nehrali, hej? Odtedy skupina Sox prestala existovať. Ono tam ešte je taká jedna zaujímavá epizóda v našom hudobnom živote, že v 76. roku sme boli pozvaní na politickú pieseň v Martíne. Mm-hmm. Je to zaujímavé tým, že v podstate účinkovanie na tomto podujatí malo byť nejakým odrazovým mostíkom našej ďalšej existencie a tvorby. Mm-hmm. A stal sa v podstate pravý opak. My sme dostali jednu veľkú výnimku, vzhľadom na to, že tam vystupujúci hrali jednu, maximálne dve skladby. My sme ich hrali 5. Mm-hmm. A myslím si, že čo sa týka publika ako takého, že sme mali úspech. A keď skončilo toto podujatie, tak prišiel za nami predseda poroty, myslím, že to bol pán Heger, a povedal, že o to mrzí, ale že sme nesplnili požiadavky, že sme málo angažovaní, že sme na jeho gusto alebo na gusto
poroty veľmi progresívny a podobne. Čiže to, čo mal pre nás znamenať nejaký odrazový mostík, tak v podstate... Tak vás to... Nehovorím pochovalo, ale... ale znechutilo po tej strane? Nie, znechutilo nás to samozrejme, ale rátali sme s tým, že pôjdeme niekde ďalej, ale opak bol pravdou. Mm-hmm. Takže to už potom sme aj skončili. No, vysvetlíme, lebo pravdepodobne tá mladšia generácia, tie 90. ročníky teda, už nechápu, že čo to bola politická pieseň a čo to znamená slovíčko angažovaný, teda byť v tom období angažovaný, tak to vysvetlíte teda, čo sa od vás očakávalo? No, očakávalo sa od nás, čo sa týka tej angažovanosti, ja to poviem na jednom takom prípade. Zložil som jednu skladbu, momentálne ju samozrejme hrávame, a skladba sa volá Keď nám prichádza tma. A keď sme ju chceli nahrať v Slovenskom rozhlase a keď sme ju chceli hrať na tej politickej piesni, sa nesmela volať Keď k nám prichádza tma, ale Svetlo muselo prichádzať. Tak, svetlo, presne si to vystihol. Tak som musel premenovať na Keď nám prichádza svetlo. Mm-hmm. Takže aj takéto časy sme žili. Skrátka, angažovaný znamená, že muselo sa tam spomínať skrátka strana nič komunistická, ponúreho, so sovietským zväzom na večné časy a takéto, hej, tým mladším generáciám to nič nehovorí. Tak, práve preto som to chcel, aby ste to spomenuli. No a prečo sme sa tu dnes stretli? Nie kvôli tomu, aby sme teda spomínali, a teda možno aj, ale hlavne kvôli tomu, že vy ste sa opätovne po 40 rokoch dali dokopy. Teda... My sme sa v podstate dali dokopy po 20 rokoch, už v 95. Aha, čiže tam bolo nejaké medzi... Áno, po 95. po 20 rokoch sme zahrali taký menší spomienkový koncert z hodou okolností v Hrone, v Novej Bani, ale tým to vlastne aj skončilo. Jeden. Áno, jeden koncert. No a teraz sme si povedali, sme sa znova stretli. Ono, ten impuls bol v podstate ten, že náš varhaník pôsobil dlhé roky, nemyslím, 14 alebo 16 rokov v Spojených štátoch. Hrával v Las Vegase a v Kalifornii a podobne. Schodil, čiže on hrával? Schodil. Áno, on sa tým profesionálne živil. A keď prišiel na Slovensko a presťahoval sa sem do Žarnovice, tak sme sa dali dohromady a myšlienka bola tá, že by sme si teda znovu zahrali. Takže preto vlastne ten spomienkový koncert po 40 rokoch. Prvý koncert sme mali v decembri pred 1,5 rokom v Novej Bani a pre veľký úspech sme ho museli o pol roka potom v júni v Lani zopakovať. No ale vzhľadom... No, pardon, dopovedzte. Ale vzhľadom na to, že teda máme samozrejme pozitívny vzťah k Žarnovici, bývame tu a aj sme tu hrávali, tak sme sa rozhodli, že by sme takýto koncert spravili aj tu v Žarnovici. Čiže vy sa od toho minulého roku, dá sa povedať, už aktívne stretávate, áno, a cvičíte, nacvičujete. Áno. Predpokladám tú staršiu tvorbu, teda tú starú tvorbu, áno. A máte tam, zaradili ste, vyskladali ste teda, napísali ste aj niečo nové, súčasné? Mám napísané nové skladby, ale v podstate pokračujeme na tom, na čo sme postavili celú tú našu tvorbu v tých 70 rokoch. No a teda okrem tohoto, že ste hrali tam na Novej Bani, a teda, že budete, k tomu sa ešte dostaneme, aj hrať v Žarnovici, tak máte niečo pravidelné? Alebo dokonca nejaký svoj podnik, ako sa hovorí, že teda stále nie, angažma? Nie, zahrávame sa s jednou myšlienkou, pracujeme na nej, chceli by sme hrať v Amerike, teda v respektíve Spojených štátoch, ako nám povedala varhaník, je tu úplne bežné, kde sú vytvárané také tie kluby, kde sa hrá určitý žáner, niekde sa hrá jazz, niekde sa hrá nejaký blues a podobne, country. A my by sme chceli nejakým spôsobom vytvoriť si takýto priestor a pravidelnejšie hrávať pre, by som povedal, možno pre uší okruh poslucháčov, ale pre tých, ktorí sa konkrétne naša hudba alebo hudba, ktorú produkujeme, páči. Čiže na to predpokladám, keďže je to v Amerike, takže tam asi nepôjdete na týždeň. Nie. Takže tam asi sa chcete kvázi odsťahovať na dlhšie. Chceli by sme to spraviť na Novej Bani konkrétne. Aha, takže, no dobre, takže to sú plány najbližšie. No a to, čo som teda, už sme to naznačili, že pripravujete koncert aj v Žarnovici, áno. Tak tí, čo si vás pamätajú, a dúfam, že sme aj tých, ktorí si vás nepamätajú, dostatočne v tejto chvíli navnadili aj tými zábermi, teda
tých, z toho obdobia, hej, tými historickými zábermi, tak kedy to chystáte a kde to chystáte? Chystáme to na 21. mája. Čiže to znamená, teraz? Áno, v sobotu o 19. hodine a bude to v kultúrnom dome. Tu v Žarnovici. Tu v Žarnovici. Uh-huh. Takže týmto všetkých srdečne pozývame. Samozrejme srdečne. Čo tam všetkých teda uvidia? No jasné, že vás, ale teda čo ste pre nich pripravili? Aký? No pripravili sme v podstate to, čo sme, na čo sme stávali. Celý ten náš program už v lani. To znamená, je to v podstate zmes vlastných skladieb, úprav klasických skladieb a niekoľko skladieb prevzatých od skupiny Uriahy a respektíve Carlo Santana. Uh-huh. Takže sa diváci a poslucháči samozrejme môžu na vás tešiť. My určite sa samozrejme na vás prídeme pozrieť s kamerou a teda už len nech vám to vyjde. Ďakujem veľmi. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.